můžu poprosit na začátku obecně, jak jste viděl ten zápas z brány? Tak my jsme do toho zápasu nestupili vůbec podle svojich představ. Dostali jsme na začátku zápasu hned gól, potom prakticky do 10 minut další gól. Úplně se nám to rozpadlo všetko, s čím jsme do toho zápasu chceli vstoupit. A ten prvý polčas potom druhém kasovém gole nám to chvíli trvalo, ale dostali jsme se troška do toho zápasu. Potom ten druhý polčas byl úplně o jinom. Vstupili jsme do něho tak, jako jsme chceli od začátku toho zápasu a držali jsme to tempo hry, vyhrávali jsme súboje, podarilo se nám smerom dopredu, takže za ten druhý polčas jsme si ten bod zasloužili. První zápas v lize za Sigmu, asi si člověk dovede představit lepší začátek, než dvakoli za 11 minut. Tak to ano. Určitě dva góly za 12 minut pre brankára. Prakticky jsem se na ten zápas připravoval a tešil som sa naň, dúfal som, že to bude ináč, ale bohužiaľ dostal som dva góly hneď na začiatku, ale nejak som si z toho hlavu nerobil, vedel som, že ešte máme pred sebou kopu času na to, aby sme to mohli zvrátiť. Dalo sa tam niečo delať? Dá sa to říct takhle rýchle po zápase? U toho prvního tam ste snad ešte měl jeden nebo dva zákroky pri tom dorážení? Skôr toto zamrzí, že človek ešte sa podarí sa mu chytiť tú strelu a potom z tej následnej dorážky inkasuje gól. Skôr to je len také, čo zamrzí, ale myslím si, že asi nemusím si to pozrieť. Samozrejme, musíme si to pozrieť sa, z akého miesta boli tie hlavičky, ale myslím si, že tam sa dáko nedalo asi čo robiť. No, tie zákroky práve pri tom prvním gólu vaše, to bolo skoro jak hokejový, nejaký taký postoj zvláštny. Co k tomu říct? Tak nič, tak ja som tu prvú hlavičku ešte sa mi podarilo vyraziť, no a videl som, že tam skáče v malom vápne, takže som sa ja len snažil spraviť čo najširší, aby ma tá lopta ešte druhýkrát trafila a ešte som chytil aj tú druhú dorážku a bohužiaľ sa to nejako tam odrazilo a skončilo to bráne. Neviem ani ako, musím si to pozrieť. Tréner říkal, že v poločase byla veľká búska, tak ste niečo poodhali, co tam probíhalo? No, tak to sú veci, ktoré ostávajú v kabíne, takže k tomu vám nemám čo povedať. Bylo to ako hodne bôžlivý třeba na to, co ste zažil v porovnání dřívejších angažovaných? Tak každý tréner to bere ináč. Každý je, niekto je menej búrlivý, niekto viacej, takže toto tak hodnotiť myslím si, že není na mne, ale povedali sme si pár slov, ktoré si musíme povedať po takomto polčase, určite to musí v kabíne zaznieť a chvála Bohu, nám to pomohlo. Jak vy osobně jste zatím spokojený s angažmá v Sigmě? Zatím máte jeden pohárový zápas, teď teda jeden ligový. Je to seznamování ještě pořád třeba s tím týmem trochu? Tak zatím toho nebylo veľa. Ako hovoríte, boli tam dva zápasy, ale ako pôsobenie celkovo hodnotím zatiaľ pozitívne. Uvidíme, čo ďalej, čo do budúcna. Ja som vedel, s čím sem idem. Takže uvidíme, ako sa to všetko vyvinie. Ďakujem pekne. Tak ďakujeme. Ešte nejaký dotaz na Matúše? Dobrý deň, Matúši, ja už mám dá právo. Dobrý deň. Chcem sa zeptat, co s vám honilo hlavou po tých 12 minútach? Ste dvakrát inkasoval, jestli človeku potom třeba se honí myšlenky, že třeba dostane tady 5, ako vlastne první zápas v lize, v českej lize. Co s vám honilo hlavou v tú chvíli? Ale ani nie. Skôr sa snažím držať furt tak pri zemi a furt si vravím, že to nevadí. Proste je to šport, môže sa tam stať čokoľvek. My sme dostali za 12 minút dva góly, môžeme zase my dať tie dva góly za tých 12 minút. Samozrejme ma to mrzelo, lebo šiel som do toho zápasu s tým, že som dobre pripravený, cítil som sa fajn a neurobil som prakticky žiadnu chybu a dostal som dva góly, takže človeka to zamrzí, ale nevadí. Ale vravil som si, že to zvládneme, veril som chalanom a dopadlo to tak, ako to dopadlo. Ďakujem. Ďakujem. Tak a poprosím případně poslední dotaz. Petr Mešer, Ring Sport, dobrý den. Dobrý den. Čím si vysvětlujete ten vstup do zápasu? Byla to nějaká nekoncentrovanost? Nebo čím to bylo? Teraz takto rýchlo po zápase ťažko povedať, ale asi máte pravdu, bola tam taká nekoncentrovanosť. Je to nekoncentrovanosť, keď dostajeme gól zo štandardky. To je vec, ktorá není taká chyba v hre, ale je to presne tá nekoncentrovanosť, na ktorú musíte byť pripravení na tej štandardnej situácii, takže to asi zavážilo. Hlavne
ten prvý počas sa nám nedarilo vyhrávať osobné súboje a prepadávali sme tam veľa v tých súbojoch a ani tie druhé odrazené lopty sme nemali, takže podľa mňa to bol zlom toho prvého polčasu, ale prakticky v druhom polčase sme zase my ovládli aj ten stred hryska, mali sme tie súboje, tie druhé odrazené lopty a to veľa hralo dneska úlohu.